Medzinárodný filmový festival Ekotop Film zavítal 27. septembra do Mestského kultúrneho strediska. Pre návštevníkov bol pripravený pestrý program dokumentárnych filmov, ktoré preniesli diváka prostredníctvom filmového plátna do divokej prírody, ale aj do centra nelegálneho obchodu. Dopoludnejší program patril deťom a mládeži. Program pre deti je rozdelený vlastne do troch blokov a každý ten blok je prispôsobený presne pre tú danú vekovú kategóriu. Tam sa snažíme deťom vysvetliť, ako naše ľudské konanie ovplyvňuje životné prostredie, aký máme vplyv a zároveň ukázať aj možné riešenia, že čo každý jeden z nás môže robiť v bežnom živote preto, aby nastali nejaké zmeny. Dopoludnejší junior festival prilákal na animované a interaktívne rozprávky i pútavé diskusie viac ako 1200 detí. Snažíme sa vždy do toho zapojiť aj nejakú trošku takú interaktívnejšiu časť, respektíve dovzdielovať v nejakej oblasti trošku hlbšie. A tu v Dolnom Kubine bol program spojený so slovenskými elektrárňami, kde pán Matúš Demko porozprával viac o tom, že ako vzniká klimatická zmena na Zemi, čo k nej prispieva, aké naše práve zase to ľudské konanie. A už pri tom dobednom programe s detičkami bolo veľmi cítiť, že sú tu ľudia veľmi otvorení, deti boli veľmi šikovné, boli komunikatívne, čo je úžasné, že sa nehambili prejaviť svoj názor. Veľa toho už aj vedeli, čiže toto je dobrá správa pre nás všetkých, že už deti sú vlastne možno častokrát aj múdrejšie v týchto oblastiach, ako sme my sami. Pre širokú verejnosť bolo 16. hodiny pripravený večerný program, ktorý poskytol divákom pohľad nielen na problémy, ktoré súžujú naše životné prostredie, ale aj ich riešenia a úspešné príbehy záchrany to hlavné gro programu tvoria dokumentárne filmy, ktoré sú zase na rôznu tematiku. Keďže tá spoločná téma je trvalo udržateľný rozvoj, tak to je veľmi široká téma, kde sa dá zamerať v podstate na každú jednu oblasť v živote. A v Dolnom kupine sme mali víťazné filmy súťažného festivalu, takže naozaj to je najlepší výber. Návštevníci festivalu tak mali možnosť objaviť tajomstvá každodenného života kamčatských medveďov, vydať sa na cyklový let po Norsku či odhaliť čierny trh so slonovinou. Témy boli napríklad klasický veľký problém plastového odpadu a ako sa s ním popasovať aj v bežnom živote. Taktiež problém pytliactva, Ďalšou témou, ktorá odoznela v dokumente, ktorý sa po záruke, je téma plýtvania potravinami, kde, ako vieme, supermarkety musia určitú časť potravín vlastne vyhadzovať a tuto mladí ľudia, ktorí sa vybrali na bicyklový trip, tak vlastne žili len z potravín vyhodených zo supermarketu a tým vlastne chceli poukázať na to, že aké veľké množstvo potravín je zbytočne vyhadzovaných. Cieľom festivalu Ecotop Film je inšpiratívnym spôsobom meniť správanie spoločnosti vo vzťahu k životnému prostrediu a vytvárať priestor k otvorenej diskusii o otázkach trvalo udržateľného rozvoja.